Nachádzame sa v Kalužskej oblasti, neďaleko dediny Osorgino a pred vami je kostol Pokrova Presvätej Bohorodičky, ktorý má jednu veľmi zaujímavú zvláštnosť, ktorú si spolu prezrieme, alebo presnejšie povedané, vypočujeme. Samotná budova chrámu má kruhový tvar. To sa nestáva často. Zvyčajne sú naše chrámy štvorcové, ale tento je okrúhly. A poďme dnu. Cítiš to už? Hovorím, aká je tam ozvena, aká je silná. Navyše stačí jednoducho kráčať po hlinenej podlahe. Toto nie je dlaždica, je to len piesok s nasypanou zeminou. Ale aj to, koľko sa zvuk odráža. Akustika je tu jednoducho úžasná. Aj napriek týmto dieram, chýbajúcemu oltáru, chýbajúcim sklám, áno, cez ktoré prechádza zvuk tejto obrovskej diere, akustika je tu stále vynikajúca. A tu sa ani šepkať len tak nedá, všetko bude počuť. Je to zámerne tak urobené a je to jedna z funkcií kostolov, aby tu bol práve akustický rezonančný efekt. Architekt a staviteľ postavil túto budovu s myšlienkou, že tu, v tejto okrúhlej miestnosti, bude tá najveľkolepejšia akustika. To znamená, že ide o špecifickú štruktúru so špecifickým priamo fyzickým účelom. Tu vydávali zvuk, tu vydávali ozvenu. Toto je akustický rezonátor. O nás naozaj ma to dojíma. Zvuk sa odráža a dostáva sa ku mne dokonca aj zvnútra a v hlave mám pocit, dokonca mi z toho naskakuje husia koža. Naši predkovia, pozrite sa, dobre poznali fyziku zvuku, dobre poznali fyziku týchto akustických vln a stavali budovy, v ktorých boli tieto vlny mnohonásobne zosilnené. Bum! Tu je to dokonca len facka o nás. To naznačuje, že neboli takí strašidelní, hlúpi, úzkoprsí a temní, áno, že sa báli Pána a stavali kostoly s ikonami. Nie, urobili to preto, aby vyrobili akustický rezonátor, aby zariadili, priviedli sem ľudí a niečo by sa im tu stalo.